Kedysi my, lekári, sme boli platení od toho, koľko sme mali zdravých pacientov. Alebo aj v Číne, myslím, že to niekde presne tak. Len teraz sa to zvrhlo na opačnú stranu. Čiže poďme do toho, akože milé rád. Zobrali 20% z príjmu potkanom, žili o 20% dlhšie. 30% žili o 30%. Samozrejme, potom máte ten bod, že ako už to nejde ďalej, ale 30-30 bolo to, akože to bolo to magické. Netreba zabudnúť naozaj, že tie orechy by dneska akože mali nahradiť večerné čipsy. Optimálne pre tie naše mikroby. Lebo čím viac druhov rastlín si dám, tým viac mikrobov nakrmím, tým je väčšia rozmanitosť, tým je väčšia šanca, že není tam zápal. Teda 1,6 gramu na kilogram, bielkoviny. Keď dávali športovcom viacej, už nebol žiadny významný nárast svalovej hmoty. Tak, jak máme nastavené tie naše bunky, naozaj nie sú nastavené na trvalý nadpríjem. Čiže to, že potom pôjdem do fitka a vycvičím, to není úplne to optimálne. Mlieko, že 50%, to znamená polovica tak, polovica tak. A samozrejme museli dodať dôkazy. Ten druhý tábor vyťahol, a sú na to takisto dôkazy, že tí, čo zase zvýšene konzumovali roky mlieko a mliečne výrobky, mali nižšie riziko vzniku rakoviny hrubého čreva. A teraz si vyberte. Lebo tu každý rieši nezmyslí, to môžem a toto a zistím a vždy dojde za mnou. Povedzte mi, ktorá je tá najlepšia potravina. No všetky sú najlepšie, lebo každá z nich má takú dobrú vlastnosť. Dobre, a je teda niečo, čo by sme nemali konzumovať, že nikdy? Keď otočíte tú etiketu a pozrite si, čo je tam napísané a tú látku nenájdete vo svojej kuchyni, tak to je ultraprocesovaná potravina. Čiže sme zabudli na jedno, že naše telo nie je na to zvyknuté, lebo je tam toľko chemických umelých prísad, že my to nevieme spracovať. Viedli tieto krajiny k tomu, že aby označovali tieto výrobky ako cigarety. To znamená, keď kúp si ich, jasné, fajči, tvoj problém, ale musíš vedieť o tom, že naozaj je to škodlivé, lebo žiaľ, ľudia to nevedia. Čo pokrie sacharidy v tomto tanieri? Všetko, lebo viete, čo je rastlina? Je komplexný uhlohydrát. Ani to mäso nám teda nekvasí, hej? Poprosím, ak môžete, nevzdávajte sa lebku, preto hovorím, ak môžete, lebo sú ochorenia typu celiakia, kde naozaj proste to je bez debaty. Tie veci, čo obsahujú v podstate tieto rastliny, sú tak prospešné pre zdravie srdca z dlhodobého pohľadu. Tie všetky krvné testy, s ktorými v dnešnej dobe rôzne spoločnosti prichádzajú, môžeme zahodiť do koša, ľudovo povedané, lebo žiaľ nemáme na svete momentálne taký test, ktorý by nám potvrdil takúto precitlivosť. Mám sa zle, vysadím, mám sa lepšie. A potom treba urobiť tretiu fázu, čo málo kto robí, a to je znovu vrátenie. To znovu zase vrátim toho vyvolávateľa. Čo sú tie spoločné vlastnosti tých ľudí, ktorí žili dlhodobo? Keď chcete, aby to bolo udržateľné, naozaj sa musíte obklopiť aj ľuďmi, ktorí v podstate vás tam budú podporovať. Toto, keď spustí tento program sa do praxe, že začne takto tá komunita v tom meste tak žiť, tak normálne, že cukrovka zrazu začne klesať, obezita. Čiže nie je to nič zložité. Inými slovami, poďme žiť, ako žili naši predkovia. Aj tak to je jedno, čo si tam dám, lebo v našej rodine boli také ochorenia a ja aj tak som to zdedil. Mňa už čaká taký osud. Nie. Osud je taký, aký si ho vy vyrobíte. Celý rozhovor nájdete na stránke Hero Hero.